Ahojte brainiaci, vítam vás pri novej epizóde nášho podcastu s názvom Not Sorry to Think, ktorý vychádza na webe brainy.sk. Moje meno je Mirec a so svojimi hostiami sa budem rozprávať o veciach, ktorými sú známi, ale aj o témach, ktoré si možno doteraz nechávali pre seba. A začal si s to Shakirou, nie? Začal si počul a hneď kámoš, si povedal, že... Hneď som dával lambadu v detskej izbe, tancoval som, tady som sa ešte hľadal. Ne. A ten Limp Bizkit v podstate to bolo to prvé, že wow, že ty koko, že to čo je. A urobil by si dnes už niečo inak po tých dvoch rokoch, keď si pozrieš na ten album? No ja som neskrimoval by som... Ale dal by som to na plné tesky. Takže tak. Vieš čo? Bolo to fakt, že zaujímavé. Ako nebudem ťa odsudzovať, ja len... Nie, v pohode, ty si lepší, akože máš tomu prehľad, ale... Ja len dodám, že priemerné hodnotenie toho filmu je 18%. a podľa mňa je fakt zlý, ale ako máme tu iný názor a podľa mňa sa zhodneme na tom, že tomu filmu treba dať šancu. A... Podľa mňa určite. Chceli sme, samozrejme, robil som to tak, že aby bolo jedno. No, asi som spravil dve, takže išli sme sa, že bude jedno dieťa. A to bude tým kvalitným vínom inak, podľa mňa. Alebo, že bývame pri vysokom napätí, neviem. Mm-hmm. Bude jedno, to jedno alebo druhé. Nevie si poriadne zaviazať šnúrky, rekreačne skejtuje a v kuse vysáva byt. Mojím dnešným hosťom je hudobník a reper Vlado Kučera, ktorý vystupuje pod umeleckým menom Stress Pes. Vlado, vítajú nás v podcaste. Čaute, čauko, čau Mirec. Začneme rovno s otázkou, ktorá lezie asi na nervy každému, kto vystupuje pod nejakým umeleckým menom. Prečo si sa rozhodol práve pre Stress Pes? Preto som sa rozhodol pre tento nickname. Začalo to ešte cca na nejakej, keď som mal 13 rokov, keď si doma pozerali Superstar a my sme s môjim kamarátom chodili robiť bomby alebo tagovali po sídlisku našom. Ja som bol vtedy Stresslen, on bol Terror, husté názvy a časom v podstate som absolútne nevedel, že budem robiť hudbu alebo niečo také. A ako ubiehali roky, tak musel som si dať nejaký nickname a v podstate toto so mňou vyrastalo. Tá prvá časť, ten stres, a keďže som z Pezinka, som dal Stress Pes a spojil som si to a odtedy v podstate používam toto umelecké meno pri tvorení mojej hudby a videl som už aj jedného, ktorého som inšpiroval, ktorý sa volal, že Stress Grass. Takže čakám ďalšie tieto spojenia s týmto môjim nicknameom, čiže... Mňa by len zaujímalo, že za akého mesta, keď si to... Ty vole. Keď si tam dal potom hento? Neviem. Abo má rád takú jednu rastlinku asi. Ale prvá časť je stres. Uh-huh. A mávaš stres, keď vystupuješ, alebo keď nahrávaš? Že jednoducho, keď si pred ľuďmi, tak mávaš stres? Počúvaj, včera som toto riešil s maserkou. Z hodou náhod, po 6 rokoch som išiel na masáž. A sme sa bavili... Tak aby si tam nebol ticho, tak sa bavíš, vieš, sa ťa pýta a tak. A práve, že pri vystupovaní málo, extrémne málo, vždy som sa v podstate na to tešil, alebo vždy, keď bol nejaký koncert, tak sa vždy na to teším. Zhodou náhod, keď si povedal tú prvú vec na úvod, tak pri skejtovaní som mal vždy stres, keď som jazdil, mal ísť na súťaž. Vždy som pokazil každý trik. Čiže zhodou náhod pri tej mojej prvej láske, ktorá bola skateboarding, tak tam som mal brutálne. Že som bol vyklepený, nemal som rád súťaže a naopak pri hudbe som sa vždy na to tešil. Že nejako máš, samozrejme hovoriť, že nemal som, ale máš ako taký v podstate chvíľkový, ale keď už potom ideš na to, tak to vôbec. No a ešte máš stres potom doma, keďže v kuse vysávaš. No, čiže asi no. Máš stres z neporiadku, predpokladám. To áno. To má moja vďaka mojej polovičke. Absolútne som taký nebol, ale ona má na Ilfi... naočkovala, to je populárne slovo, na to, aby bol poriadok, ale za to sme vďační. Takže. Mm-hmm. A ako často vysávaš, prosím ťa? Kamoško, máme aj robot, čiže aj on chodí. A vždy, keď dojem po robote, tak pod babami, mám dve deti naraz, tak pod nimi v podstate začnem. A trikrát do týždňa určite. Trikrát do týždňa. A máme veľké upratovanie koncom týždňa, takže vtedy vysávam celý byt. Teda celý dom v podstate, náš. Tak ty sa nezastaviš.
Nezastavím. Čo sa týka Prosím ťa, ako sa z chalana z Pezinka stal rapper? O, ty si hovoril, že si tagoval, proste jazdil si na skejte a zrazu si bol rapper, alebo? Absolútne ne. V 11 rokoch na sídlisku s tým môjim spomínaným kamarátom, ktorého pozdravujem, Dana Šranca, sme začali v podstate takto. On kedysi to bolo tak, tie detské si to možno nevedia teraz predstaviť, že nebol žiadny, alebo internet bol v plienkach a on tým pádom, že on bol starší, tak na strednej škole v podstate dostal napalované CDčka. A akože zažil som ešte aj kazety dokonca a ja som nezačal, že s rapom, ale on mi ako prvý ukázal, alebo dal mi kazetu, kde bola ty vole mix Shakira. Nejaká ešte také fakt, že niečo. Limp Bizkit, Crazy Town a tuším, no toto bolo celé. A začal si s to Shakirou, nie? Začal si počul to... a hneď kámoško, si povedal, že... Hneď som dával lambadu v detskej izbe, tancoval som, tedy som sa ešte hľadal. Ne. A ten Limp Bizkit v podstate to bolo to prvé, že wow, že ty koko, že to čo je. Extrémne. Ešte pamätám si, že druhý kamarát už mal internet a on v podstate sťahoval, vole, alebo to bolo ešte neskôr. No nevedel som, kámož, nevedel si, jak vyzerajú. A každú sobotu som chodil s mamou do obchodu, aj s bratom, ako na nakupy, na sídlisku bola jednota a tam bol kamarát. Každé videnie kamaráta som chytil, či tam není Fred Durst. Úplne som bol z toho fanatik, že ty kokso, že potrebujem si kúpiť ten časopis, vystrihnúť si to len kvôli tomu. A každý týždeň som pozeral, tuším, to vychádzalo každý týždeň, ten kamarát, nepamätám si. A tak som v podstate videl, jak oni reálne vyzerajú. A potom v podstate, potom to Limp Bizkit donesol, boli dekahity? Áno. Tam sme videli Kontrafakt dávami. No jasné. A my, že ty vole, že to čo je? Že Slováci rapujú, veš, 14-ročný chalán, že čo, že to čo je? Tak som mu hneď mu volal, teda som mu zazvonil, lebo som ešte nemal telefón. Išiel som zaznať, že Braško, že musíme čakať ďalší, neviem, kedy boli víkend, a pozri si ten klip. A on do toho v podstate, tuším, ten týždeň, ten timeline už to bolo dávno, donesol CDčka, kde bol názov stavby. Starý Mike Spear, ešte keď bola Dilema, ako jeho najlepší track, Byť či nebyť. Potom tomu už necením moc, ale to bol hotový. Ešte Suveréno starý a tak ďalej. No a tým pádom v podstate ten názov stavby akurát 2002, som mal 11 rokov, začal som skejtovať vďaka nemu. Veľa vecí ako kvázi, ja som bol najstarší, môj brat bol mladší a on bol kvázi jak ten môj starší ďalší brat, ktorý mi dával takéto veci. A z toho názvu stavby, to bolo, že to bolo brutálne na tú dobu. Že ja tým pádom som odložil ten Limp Bizkit a išiel som na tento slovenský rap. A absolútne som to netvoril, absolútne ma to... Ne, ani som nerozmýšľal, lebo ten skateboarding bol u mňa do 20-ky prvorade. Takže to som došiel domov, zobral som skate, bol som vonku. A absolútne som neriešil, iba som to počúval, vieš. Ja, jasno. Čiže toto bolo v podstate moje začiatky so slovenským rapom, v podstate takým už na CDčka, tak ďalej. A v podstate vďaka mojej mame som v 13 rokoch videl názov stavby na Hodokvase. Okay. Vďaka mojej mame, lebo robila na hygiene, ešte aj robí. A v podstate Hodokvas býval v Pezinku. A tedy som išiel s môjim susedom, lebo on bol starší, tak mňa by to nepustili a na názov stavby som videl prvýkrát na Hodokvase ako 13-ročný a z toho som odpadol. A kedy sa to zlomilo a začal si jednoducho rapovať aj ty? Vieš čo? No tak po tejto hip-hopovej ére som v 15-ky začal hrať na gitaru, čiže hip-hop som odhodil a keď si tupe decko, tak v podstate na tej základnej škole, a teraz to už není, ale tejto bolo, že sú metalisti, reperi, rockeri a nadávaš na ten žáner, lebo si decko proste. Takže začal som počúvať opäť Led Zeppelin, Limp Bizkit, zase sa mi vrátilo, išiel som už aj trochu do Kornov, do Slipknotu, čiže absolútne som rap neriešil, že som úplne mal názory, som mal takých kamarátov, že to sú o ničom, vie, a tak ďalej. Takže touto era začal som hrať na gitaru viacej a viacej a v podstate až na strednej som sa opäť vrátil k hip-hopu.
keď som začal počúvať a na tej strednej, na štvrtáku na strednej s môjim spolužiakom Haďom Tlačikom sme začali freestylovať. Mm-hmm. A skôr na chate prvé texty a tak ďalej, že si to skúsil a ja som to nemal nejakú víziu, ja som v podstate furt chcel byť ten skejťák. No a v podstate on bol v tom kvázi lepší. Mm-hmm, bolo lepší, mm-hmm. Či už aj písanie textov, aj keď to boli detinské texty. To je... A začali sme neskoro, začali sme nejakých 13 alebo 15 rokov robiť tú hudbu. Mm-hmm. A ten zlom v podstate nejakých 20 rokov som začal už aj ja robiť hudbu. Tak neskôr trošku, ale vždy som v podstate, alebo už na začiatku som vedel, že chcem robiť v podstate tvrdší štýl. No ale absolútne som nemal na to hlas, absolútne som nemal, že kto by mi robil tie hudby, mm-hmm. kto by mi v podstate žiadnu kapelu. Takže som v podstate robil klasický, alebo klasický, no robil som hip-hop rap. Uh-huh, uh-huh. Takže takto asi. Ty teraz momentálne vlastne vo svojej tvorbe mixuješ žánre ako rap, nu metal a alternatívny rock. Uh-huh. Nebojíš sa toho, že niekto ti môže povedať, že jednoducho ten žáner a ten štýl je už out? Akože ja to mám veľmi rád, to ti poviem hneď. Len, že presne, môže sa nájsť niekto, kto ti povie, že wow, že to je rok 2000 a že už sa jednoducho treba posunúť ďalej. Hovorí mi to, hoci kto to povie, tieto mŕtve gitarové že tie gitarové štýly sú mŕtve, mm-hmm. vieš. Akože, aj keď MGK v podstate minulý rok vydal pop-punkový album, a v podstate ten sound gitarový sa kvázi, ako keby vráci sa, zober si... Separa z Horkyho slíže. Napríklad DMS teda z Horkyho slíže. Mm-hmm. Nerobím to v podstate, alebo takto. Nerobím to úplne jak Limp Bizkit, že tých 2000 rokov. Vždy do toho dávam prvky momentálneho a v podstate mm-hmm. nejakých prvkov tých modernejších zvukov. Či už aj elektronika, aj prvý single, ktorý mi vyšiel v podstate tento rok, Život je fajn, spomínaným Pazúkom, ktorým robíme takýto podobný projekt, tak sú tam elektronické prvky. Je tam samozrejme aj ten numetal, ale nie je to v podstate robené starým štýlom numetalu, ale myslím si, v podstate to je to, čo som vždy chcel robiť. Takto tú hudbu. Len som absolútne nevedel skrímovať, absolútne také, teraz ešte to nie je top, ale vďaka hodinám spevu som zistil v podstate ako na to. V podstate, aby som si neodpel hlasivky. Čiže mixujeme rôzne, není to teraz len, že o tom numetále, je tam aj prvky nejakého metalcoreu a toho trapu a hip-hopu to bude vždy. Teraz je iba na tebe, že či budeš chváliť alebo hejtovať, ale veľmi ma zaujíma, ako vnímaš súčasnú slovenskú rapovú scénu? Súčasnú? Určite sú veľa dobrých interpretov a veľa interpretov, ktorí mňa osobne serú. Ale tak to je koľko 100 ľudí z toho chutí. Mm. Ľubí sa mi jedna dôležitá vec, že jak som ti spomenul na začiatku, keď som bol soplák, tak sa delili, ty môžeš robiť len takýto štýl, alebo aj ten v tom hip-hope proste nemohol si robiť len jeden štýl hip-hopu, teraz tých subžánorov brutálne veľa. A ľúbi sa mi v podstate aj autotune, keď používajú, keď je to fresh, akože nemám takéto, že ježiš, prečo autotune v podstate používa, absolútne. Je veľa dobrých, fakt, že aj z tých trapových newschoolerov veľa dobrých, ktoré akože ma to aj baví počúvať, ale aj určite niektorí, ktorí ma serú. Ale tak ich nepočúvam, vieš. Čo by si s nej pustil? Akože fakt, že teraz by... nejaký interpret o slovenský mm-hmm. Vydal album a ani, že by si vedel, že tomu nechceš ani šancu. Mm-hmm. Tak toto má vždy akože tak, že u tých interpretov tak to ja som nejak súčasť scény, takže chápem tých, ktorí nepovedia to meno, alebo nepovedia to meno, ale určite Majka Spirit, aby som si nepustil album. Okay. Napríklad, hej, jasne. Absolútne, takže nepustil by som si to, nie? To absolútne môj šalo kávy, to by som si absolútne nepustil. Mm-hmm. Aj som na to nečakal. Ale zase pustil by som si chalanov z Nerieš, na nich sa vždy ako teším. Teraz Viktor Šín napríklad. Som si fakt pustil jeho celý album, veľmi dobrý album, čiže nechcem hovoriť len o tých, čo by som si nepustil, tých je viacej, ale jasné, rozumiem. Ale určite veľa by som si aj pustil.
Ja by som sa rád pozastavil ešte pri jednej tvojej skladbe. Uh-huh. Volá sa Farby a ty si ju nahral spoločne s Matisom. Uh-huh. Pre tých, ktorí nevedia, tak v podstate ide o song, ktorej ste spoločne zaujali stanovisko voči náckom a fašistom na Slovensku. Uh-huh. Ako vnímaš tú skladbu s odstupom rokov? Lebo ak sa nemení, tak to už sú asi cca 4 roky, odkedy vyšla. 2017, tuším. Takto. Aj s Matisom, vidíš, aj ten napríklad človek, ktorý ma extrémne baví. S Matisom sme obidva taký podobný ročník, keď sme fakt zažili, čo si teraz nevedia predstaviť ľudia a tak ďalej, že ťa naháňajú náckovia. Aj keď sme bol skejťak, tak sme mali veľa problémy s nimi náckami. Nebudem hovoriť fašisti, lebo zás niekto múdry bude hovoriť fašizmu, niečo iné a blablabla. Proste náckovia. Hej, hovoríme ich náckovia, ktorí v podstate uznávali ideológiu za z druhej svetovej vojny a v podstate robili a vadila im každá iná, tak každá, alebo vadilo im v podstate rozličnosť na danom človeku. Aj keď Sergej Barakuda, teraz som počúval s ním rozhovor, povedal jednu dobrú vec, v podstate každý má v sebe rasistu. Čo je možno v minulosti sa nad tým zamyslel, že ty vole, že asi má pravdu. Aj Vladimír 518 to v podstate povedal, že neviem, ako presne to povedal to dobre, že keď ti ukradne Číňan bicykel, tak hneď ideš ten žltý a tak ďalej, hneď sa orientuješ na farbu a nevnímaš to. A to je v podstate aj z toho asi, že fakt, keď sme boli vychovávaní možno aj tými prarodičmi, ale teda detko, babkou, ako moji z jednej strany vôbec, a z druhej to boli niekedy také, alebo čo si počúval v škole, že ide Róma, hneď ťa chce okradnúť a takéto predsudky. Mm-hmm. Čo v podstate asi není dobré, lebo je to len o človeku, vieš. Robím s tým vínom obchodom a veľakrát ma alebo nás okradli, ak to môžem tak povedať, alebo oklamali, viac menej bieli, vieš. Mm-hmm. To musím takto povedať v tom biznise, že každý mal začal od seba, to je jedno, či si fialový, rúžový, je to o človeku. Myslím si, že to je tá pointa, ale teraz som sa trošku strátil. Ohľadne tých farieb. Takže vrátim sa náspäť k tomu, že fakt, že sme zažili to týranie tých náckov, alebo tú šikanu tých náckov, uh-huh. tých rasistov, to je jedno, ktorý v podstate mal som aj také, že kamarát, skejťaci, čo sme boli, tak išli okolo kultúrneho dobu v Pezinku a tam boli ešte vtedy títo náckovia, ktorí sa priznávali, nejak teraz ani nevieš, kto to je. A takto sa vyhrotilo, že ten môj kamarát chytil skate, lebo mu proste nakladal a dal tomu chalaniskovi so skateom po ksichte. Mm-hmm. Ale videl, že ak som prebratili bielka, padol na zem a kamuž utekal na druhý deň, píše, že kamo, ja som ho asi zabil. A typek mal naozaj teraz mozgu, že takto vedeli vyhrotiť. V podstate na strane, že v podstate kamuž už nevydržal, alebo niečo tam obťažovali o frajerku, alebo niečo, nebol som vtedy pri tom. Že do takýchto extrémov to išlo. No a Farby v podstate vznikli jeden ako obraz to. Chytilo sa toho aj Denny Gen, čo doteraz ľutujem, že som tomu pánovi dal tedy rozhovor. Obracali to nie na politiku, že ježiš, tomu komu držíme stranu, alebo tak, ale ja sa dištancujem v podstate od tých politických strán, lebo všetci mi prídu rovnakí. Ja som to povedal v podstate tej mládeži na to, nerobiť rozdiely, to je jedno, ale dávať si pozor na nich, na tých náckov v podstate, že normálne som niekedy sa snažil žiť do toho kože, do toho človeka, že kurňa, jak sa môže ráno zobudiť a hneď byť nasratý na niekoho za to, že mal inú pleť a mať taký názor, jak mať a uznávať ideológiu v podstate, keď umierali fakty ľudia, vieš. Mm-hmm. A teraz tí istí ľudia vykrekujú, že táto doba je v podstate taká, že kokos, dobre, povedzme ešte Kotlebovci a tak ďalej, nepriznal, že je nácek. Vieš, to je čo? Keby som sa ja nepriznal, že som robím hudbu, alebo že robím víno. Tak ste podľa mňa chlapci úplne mimo, vieš. Jasne. Čiže toto bol v podstate, to mal len reflektovať týchto ľudí, že sú tu a že to nebola sranda vtedy, vieš. Je to sofistikovanejšie, ak mafia je sofistikovanejšie, ak všetko je sofistikovanejšie, akože to je môj názor, nikomu neberem. Ale to bol v podstate, tá skladba nemala mať žiadny politický podtón, ale mala poukazovať v podstate na týchto ľudí. Ty si pred 2 rokmi vydal svoj debutový album, uh-huh. ktorý sa volal 36. Uh-huh. Ako sa mu darilo? No darilo sa mu... Tak na základe to album ma pozval Mirec k sebe do FM-ka. Uh-huh.
čo som vždy v podstate chcel, byť hosťom v Bezpozy, za čo mu ďakujem. Samozrejme, ten album, nepredstavujem si, nedostal žiadne ocenenie, nedostal nič, čo v podstate ani som do toho nešiel s takou verbou, že idem teraz urobiť nejaký album, ktorý v podstate bude trhať rebríčky. Samozrejme, vždy to niečo poteší, potešilo mi správy ľudí, aj také niekedy šialené, napríklad Chvíľu sám, ktorá je dosť taká osobná skladba, že to je najlepšia rapová skladba, vieš, ale to povedal niekto, nejakí ľudia, či to je pravda, to neviem. Ale v podstate išiel som s tým, že išiel som si v podstate tie témy, ktoré som nazbieral, išiel som dať do nejakú víziu a urobil som si skladby podľa seba v podstate. A urobil by si dnes už niečo inak po tých dvoch rokoch, keď sa pozeráš na ten album? No ja som neskrimoval by som... Ale dal by som to na plné tie skrimy. Takže tak. Vieš čo? Nevrácam sa k tomu. Minule som to zhodou na hoci počúval, že nejakým odstupom času a furt ma tam tie veci bavili. Mm-hmm. Čo sa mi niekedy nestáva. Samozrejme, vždy urobíš niečo inak. Vždy je to také... Ale vždy ma baví strašne ten proces tvorby, kreatívy. Takže akože stojím si za tým albumom a v podstate je to v pohode album. Za mňa, samozrejme. Prejdeme teraz na rubriku s názvom Desinka. Je princíp je úplne jednoduchý. Položím ti 10 jednoduchých otázok a nechcem nič viac ako úprimné odpovede. Mhm, mhm. Čo ťa naposledy násralo? Niekto na diaľnici. Uh-huh. V ktorom slovenskom meste, okrem Bratislavy a Pezinka, si sa najlepšie najedol? Ty vole, asi v Bystrici, Banskej Bystrici. A čo to bolo? Ázia. Neviem presne, ak sa bol ten podnik, ale pozeral som si, čo jeho. Asi každý, kto ide niekam po Slovensku sa najesť. A veľmi dobrá Ázia. Nepamätám si, že ak sa bol ten podnik. OK. Ktoré je tvoje obľúbené jedlo, ktoré ale vieš uvariť? Kurácie na prírodno. OK. Keby si nemusel spať, ako by si trávil ten čas navyše? S mojimi babami a s mojou ženou. Povedz mi meno jedného človeka, ktorého by sme mali hneď teraz začať sledovať na sociálnych sieťach. Jedného človeka. Napadám Vesa Borlenda, Limp Bizkit. OK. Pri ktorom filme alebo seriáli si naposledy plakal? Naposledy som plakal pri filme. Volalo sa to Aj dvaja sú rodina. Mhm, mhm. Hrá tam ten Afroameričan z Nedotknuteľný. Omar Sy. Brutálny herec. A tam v tej poslednej scéne, to asi tým, že som otec, ma to extrémne akože dojelo. Keby si máš vybrať jediného umelca na svete, s ktorým by si chcel nahrať skladbu, kto by to bol? Fred Durst. Asi radšej s ním nahrávať skladbu, ako točiť film. Počkaj, to Fanatika myslíš? Fanatika myslím, no. To sa... Môžem odbočiť? Môžem pridať? Pokojne sa vyjadri. Zhodou na hod sme to pozerali s mojou ženou na Dajto. Mm-hmm. Či Dajto... Môžem to povedať? Však už som to povedal, to je jedno. Povedal. A poslednú dobu s mojou ženou nevieme sa sústrediť na film. Mm-hmm. Chytíš po 5 minút telefón z Netflix, lebo tam máš toľko na najber, že nič. Fanatika som pozeral, že cez ČSFD a že malo percent, že ty koko, že to bude brak, že nejdem, aj keď mám rád Freda, ale nejdem si to pozrieť. Mm-hmm. Dôležitelo ma to pozrieť, počúvaj, až na nejaké veci, normálne vás to chytilo. Koniec zlý, akože koniec to bolo zase také, sú tam akože veľké veci, teda nejaké veci, že chýby samozrejme, akože ja som, ale ako neznalec, že ma to normálne donútilo to pozerať. Mm-hmm. Že ten Travolta, neviem, akože bolo to fakt, že zaujímavé. Ako nebudem ťa odsudzovať, ja len... Nie, v pohode, ty si lepší, akože váš tomu prehľad, ale... Ja len dodám, že priemerné hodnotenie toho filmu je 18%. a podľa mňa je fakt zlý, ale ako máme tu iný názor a podľa mňa sa zhodneme na tom, že tomu filmu treba dať šancu. Podľa mňa určite, no hovorím toto, akože... Ne,
hovorím, veľa filmov, čo boli zase vysoko hodnotené, ma absolútne nebavili. Mm-hmm. Toto ma prekvapilo, že som fakt ten telefón nechytil do ruky. Akože strali ma tam veci a v podstate dám spoiler, jak tu tá, čo strážila tie hviezdy, ten dom, tak umrela, nikto sa to neriešil. Vieš čo myslím, že zase úplne odveci to tam niekde pod koberec. Ale hovorím, ja som není nejaký filmový kritik, že nevyznám sa, vieš, do nejakých aj takáto prvoplánová možno vec. Ja si myslím, že dosť to bolo aj chlapec čerpal zo svojich vecí. A bolo to fakt, že ma to chytilo chvíľku, fakt, že hej. Čo ťa dokáže najviac vytočiť na sociálnych sieťach? Antivaxery momentálne. OK. Aká je tvoja najobľúbenejšia apka v telefóne, ktorá nie je sociálna sieť? Instashot. Instashot. Uh-huh. Uh-huh. To ako na úpravu fotiek. Tuším, sa to tak volá. Áno. Čo sa ťa nikto nikdy neopýtal, aj keď si vždy chcel, aby sa ťa to spýtali? Jaj? To ma poznal od malička, že prečo som, že ak som dokázal tak schudnúť. A ako to si dokázal tak schudnúť? Neviem. Ne, akože ja reálne potrebujem ten typ, lebo ja budem mať budúci rok svadbu a slúbil som, že schudnem. Kamoško, vieš čo, ja som bol obezné dieťa. Fakt, že také, že dosť obezný, kámo. Vyťahol som sa možno tým a mal som takú crazy dietu, neviem čo, ty koko som mal asi 11 rokov, som jedol, kámo, len chleba a pomaranče. Skús to. OK, chleba a pomaranče, to si dám. Je to trochu vianočné. Chleba, pomaranče, kámo, schudneš. A vidíme sa o 3 mesiaca. Teda ak ma uvidíš ešte, vieš. Zmizneš. Už sme viackrát spomínali, že si z Pezinka, ktorý je známy hlavne teda svojou vínou tradíciou. A ak sa nemýlim, tak ty si vlastne vinárstvo dokonca študoval. Uh-huh. A teraz ťa reálne živí. V čom konkrétne spočíva tvoja práca? Moja práca momentálne sú obchodný zástupca. Uh-huh. Môžem povedať vinárstvo? Vieš čo? Či radšej nie. Vieš čo, nechajme to, že dobre. Nejaké je. Takže vo vinárstve obchod robím, v podstate predávam víno. Uh-huh. Predávam tekuté šťastie. Tekuté šťastie. No jasné. A si taký ten fajnšmeker, čo sa týka vína? Že si potrpíš na tú chválitú chuť, dobrý ročník? Lebo úprimne mne je asi úplne jedno, že či budem piť Milenku alebo nejaký Chateau Petrus. Proste pre mňa je to víno ako víno. No, Chateau Petrus by sa musel prepiť inými vínami, aby si to pochopil. Jasné. Ale potrpím si. Keď s tým robíš od 15 rokov, keď som začínal v podstate na nejakých sudovkách popri škole. A tými rokmi, že ťa to živí, tá práca, a že ma to baví tiež popri hudbe, si neviem, nič iné predstavíš zatiaľ, že by som robil, možno si to zmením. Je to v podstate, potrpím si na dobré víno. A nech si nikto nepredstavuje, že v robote pijem extrémne. Občas, keď chutnáme s mojim šéfom daný ročník, ktorý v podstate sa spracováva, tak ochutnáme, v jaké fázi je to víno, alebo keď sa doľaďuje, tak samozrejme to ochutnávame, ale vyplúvame, lebo som šofér, že ma teraz nejaký policajt chytí po robote. Takže v podstate potrpím si na to ročník. Vieš, nepijem alebo archívne vína, k tomu som ešte tiež moc nedozrel, nevyhľadávam. Skôr som na tie mladšie biele vína a Riesling rínsky. OK, a teraz úplne, že daj mi tip. Áno. Teraz, dajme tomu, že plánujem na piatok brutálne romantický večer s osnubenicou. Uh-huh. Aké víno by som mal kúpiť? Žiješ v Bratislave, hej? Uh-huh. Tak určite ísť do nejakej vinotéky. Uh-huh. Ale keďže tebe je jedno, že piješ Milenku, tebe to je úplne jedno. Začal by som s nejakým sladkým až polosladkým vínom. Uh-huh. Asi bielým na začiatok. Nejakým aromatickým, nejakým tráminom červeným alebo našou slovenskou odrodou devínom. Uh-huh. Nič nepokazíš a začneš v podstate s niečím. No, veľa ľudí hovorí, fuj, to je kyslé. Ale suché vína tiež. Ja mám radšej suchšie vína a samozrejme začal som s tými sladšími vínami. Lebo to sladšie má potom také plnšie telo a viac tí ľudia v podstate znesú túto chuť. Uh-huh. Takže určite také by som ti odporúčil. OK, ďakujem za tip. Pohode. Najlepšie od nás, keď si kúpiš.
Okay. Potom sa dohodneme. Uvidíme, čo vyťahneš za auto, keď to donahrávame. Gitaru akurát. Inak tebe sa v súkromí extrémne pošťastilo, pretože sa ti narodili vlastne dvojičky. Mm-hmm. Nebol to trošku taká facka, že jednoducho vinár, reper sa zo dňa na deň stane otcom dvoch detí? My sme si povedali s mojou priateľkou, že keď začneme mať vyriešené bývanie, takže už to v podstate sme pripravili na to aj priviesť v podstate nejakých potomkov. Chceli sme, samozrejme, robil som to tak, že aby bolo jedno, tak asi som spravil dve, takže išli sme z toho, že bude jedno dieťa. A to bude tým kvalitným vínom inak, podľa mňa. Alebo, že bývame pri vysokom napätí, neviem. Mm-hmm. Bude jedno alebo druhé. A dozvedeli sme sa to, že budú dve v deň narodenín mojej ženy. Nebudem hovoriť podrobnosti, jak mi to ukázal doktor, že sú dve a mi to oznámil a sme sa smiali. A veľmi sme sa tešili z toho, že sú dve a absolútne sme to neriešili a keď sme to povedali, Ježiš, to dve, ja sa zabijem, aby som sa zabil, takéto z prostosti. To nerozoznám, to si musím fixko označiť a tieto veci? Aj takéto, akože takéto veci, ale naše baby sú úplne odlišné. Uh-huh, uh-huh. Absolútne sa na seba nepodobajú. Takže sú odlišné a je to super mať dve deti naraz. A keď už sa narodili, tak sa ma pýtali, že Ježiš, aké to je, ja si to neviem predstaviť. Väčšinou to hovorili tí, čo majú jedno dieťa. Mm-hmm. A ja som im na to povedal, že kámo, že ja neviem, aké to mať jedno dieťa. Ja mám rovno dve. Čiže mi to príde prirodzené mať dve deti naraz. A je to super krásny pocit. A zvládal si to bez problémov? Akože... Nebudem klamať. Keď došla žena z nemocnice, potreboval sa vyspať, že celú noc som mal ja stráženie. A mal som fakt, že také pocity, že chcem utiecť. Uh-huh. Bolo to také, že ty koko, že... Lebo, dobre, mám cez 31 rokov, teraz čerstvo, a vieš, furt som decko. Furt som prostate, taký blázon a robím v podstate veci veľakrát spontánne a v podstate necítim, že som foter, ale to je dobre. To je dobré, že v podstate furt mám v sebe kvázi to decko a nechcem, aby sa to stratilo, keď mám 50 rokov, vieš. Mm-hmm. Že toto nechcem. Ale potom v podstate som vedel, že toto sme v podstate chceli a som rád, že som otec a som hlavne rád, že mám ich obidve. Kedy a kde sa ti, prosím ťa, najlepšie píšu texty? A teraz som dosť zmenil aj môj proces tvorenia veci vďaka jednému chalanovi z Piešťan, Chocolate Hall, ktorý je v podstate taký alternatívny typek, ktorý mi aj dosť otvoril oči. Ja som si o sebe myslel, ako každý reper, ty si brutálny, ty si v podstate už sa nemáš nič čo naučiť. A vďaka tomuto chlapcovi, aj vďaka Pazúkovi som si dal takú facku, že chlapče, ty máš ešte veľké medzery. A v podstate teraz píšem tak, že bez hudby. Mm-hmm. Veľakrát bez hudby, on naučil, mám nejaký text a potom to spätne parujem do bytu. A kde čerpáš inšpiráciu, prosím ťa? Zhodou na tento lockdown prvý minuloročný priniesol dve dobré veci, že som bol s mojimi deckami. Mm-hmm. A druhý, že strašne som bol kreatívny. Že v podstate na 30-ku som dostal Maca. Čiže to som v podstate si mohol nahrať, furt nahrávam doma. Doma hlavne, ako také demáče. A potom nahrávame veci, čo pripravím na projekt v Trenčine s tým Pazúkom. A v podstate plus veľa vecí som mal teraz s tým spomínaným Chocolate Hallom, ktoré v podstate, s ktorým v podstate aj vyšli teraz do singlov tento rok. A čerpám v podstate doma. Ja som furt niekde, vieš, tým, že ja robím obchod, čiže ja som furt s nejakými ľuďmi. Mm-hmm. Či chcem, či nechcem, nejakými to, ja som rád, keď som doma. V podstate, mm-hmm. že furt som nejakým čerpám, vieš, narodia sa ti dve deti, zmení sa ti iný pohľad, inak trošku veci riešiš, ale v podstate vždy čerpám z toho môjho života, je to taká klišé, ale je to v podstate tak. Jasné. Tvoje klipy sa vyznačujú, povedzme to, že takým špecifickým vizuálom, ktorý je úplne, že v najlepšom slova zmysle nákazlivý.
Ďakujem ti. Vymýšľaš si ten koncept sám, alebo za tým stojí aj nejakí ďalší kreatívni ľudia? Všetky vizuálie, čo boli k albumu 36, aj niektoré doteraz, mal na starosti Adam Moďoroši, ktorý... Vždy som chcel niekým robiť doma taký filmový look. Uh-huh. Vieš, taký filmový look a Adam to v podstate má. Adam... Či už si rozumieme ľudský, či už si... rozumieme to víziou, čiže všetko vymýšľa v podstate Adam. Ja niekto korigujem, keď je to moc. Adam je dosť taký artový typek a niektoré veci mám rád také prvoplánovejšie zase. Mm-hmm. Takže Adam veľa stojí a teraz v podstate aj niektoré veci, ktoré mi robil aj plus Čoklihovom Peťo a Lakša, mm-hmm. ktorým tiež, lebo Adam sa odsiaľ do Prahy, aj keď mám s ním ešte porobené nejaké veci, čo sme si povedali, že určite spolu spravíme, ale keď tak pohotovostne potrebujem, tak určite s Peťom. Títo dvaja zatiaľ. A toto ma veľmi zaujíma, prosím ťa, že koľko si najviac vycaloval za jeden videoklip? Lebo si neviem fakt predstaviť, že koľko to môže stáť. Fúha. Cez 1000 eur? Mhm. Max. Ale viem, že teraz sa pohybujú oveľa viac. Oveľa viac sa pohybujú tie klipy. Takže asi cez 1000. Koľko by si chcel dať maximálne? Keby som mal budget, tak strašne s Adamom sme hovorili, ty vole, keby som mal že peniaze, najvyššie je 20 000. 20 000, OK. Aby to bolo na film. Uh-huh. Úplne bez rovnom, bohužiaľ nemám, takže takže nebude nič. Jasné. Na záver sa pozrieme smerom do budúcnosti, lebo ty si nedávno, môže to byť, ja neviem, 2 týždne, ak sa nemýlim, uverejnil skladbu s názvom Každý deň, ktorá, ako si aj písal do popisu, je predzvesťou spoločného projektu s producentom Pazukom. Mm-hmm. Kedy sa, prosím ťa, dočkáme a na čo sa môžeme tešiť? No, mali sme už, malo to byť už tento rok, ale chceme fakt, aby to bolo v podstate dobré, tie témy, aj všetko v podstate prešpekulovávame, dávame si čas, keďže Ja nepotrebujem žiadne deadliny, čo je super. Takže verím, že už to vyjde budúci rok, maximálne do maja. Teraz, keď to bude Tomáš AK Pazuka počúvať, takže musíme to, Braško, dodržať, hlavne ty. On je taký pohodlnejší človek, ale oplatí sa čakať. Každý deň v podstate vznikal. 2019 som mal nejakú kostru napísanú. Ešte do beatu v podstate od Adama Moďoroši, lebo Adam popri tom, že to, čo robí, je hudby. Mm-hmm. Tam to v podstate nebolo tak feelingovo dotiahnuté, nehodilo sa to moc na to. No, tak som to dal do šuflíku, posielal som Tomášovi, že počúvaj toto a toto. Ja som to dopísal, je to v podstate dosť taká téma k mojej žene a k mojim dvom deckám v podstate. Vždy to opisujem to, čo žijem. Také tie pokušenia, keď si niekde a od iných báb a v podstate vieš, že doma máš v podstate všetko, čo chceš. Tak je to v podstate to, taká výpoveď mojej žene. A je to samozrejme doľadené tým môjim štýlom, alebo ktorým s Tomášom chceme ísť. Čiže prvky nu metalu, prvky nejaké alternatívy roku, trapu, elektroniky, je to fakt, bude to pestre. Teraz hodou náhod, do toho ide ešte ďalší chalan nám pomáhať skrz gitary v podstate z jednej trenčanskej mm-hmm. kapely. Fishface sa volajú, čiže to som rád, že tam budú v podstate, bude tak každý deň, to je prvý v podstate single, mal byť Život je fajn, chceli sme to vydať už ako najskôr EPčko, ale Život je fajn v podstate bol prvý single tento rok, ten tam nebude a tento každý deň v podstate je taký prvý pilotný, ktorý v podstate už zase sme sa za ten rok niekam posunuli, či už ja alebo Tomáš a AK Pazuka a ideme v podstate v tomto žánri, chcem dať ucelený projekt v podstate, aj keď to nebude mať nejaký výtlak, ale v podstate chcem to spraviť a je mi to úplne jedno. A bude to EPčko, alebo to bude normálne komplet album? Nazveme to projekt takto alibisticky, lebo ani jeden z nás nevieme, ešte to bude. Máme pripravených momentálne nejakých 8 vecí. Mm-hmm. Chceme dať intro, vždy som chcel mať intro. Keď mám album na 36, sa mi to nepodarilo, ale chcem mať v podstate intro, že intro. Vieš, ako neplnohodnotný track, ale tak bude tam intro, chcem tam mať interlude v podstate nejaký. Mm-hmm. Takže dúfajme, že do tých 10 vecí tam bude. Bude to kratší album, nerobíme albumy 15-trackové. Absolutne ne, lebo není to,
aby to ľudia pochopili, toto není v podstate jak tvoriť klasický hip-hopový album, dostaneš pack beatov, vybereš si to. Môže, ja som rád v podstate, keď vybereme fakt, že 8 a 9 a max 10 beatov v podstate, ktoré ide veľa, veľa živých nástrojov tam ide. Čo není ľahké v podstate na tú produkciu. Takže toto, keď spravíme, budem šťastný. OK, no tak ja pevne verím, že všetko vyjde podľa tvojich predstav a na budúci rok sa toho projektu dočkame. Mojim dnešným hosťom bol Vlado Kučera, a.k.a. Stresspes. Ja ti naozaj veľmi pekne ďakujem, že si na nás našiel čas. Ja ďakujem za pozvanie. A na vás ostatných sa teším pri ďalšej epizóde podcastu Not Sorry to Think, ktorý ti prináša webový portál brainy.sk. Čaute. Čauko.